Takže ahojte moji milí diváci. Toto je deň 2 Porta. Ako vidíte, slniečko zavítalo do týchto krajín, do týchto častí krajiny. A ja sa cítim lepšie, lebo konečne není zima a neumieram a neprší a tak ďalej. Takže toto je palác. Ideme teraz pozerať palác. Potom by sme mali dať nejakú katedrálu. Do toho nejaký brančík, neubudne zo mňa kilo. Ale je tu krásne počasie dneska. A ideme na to, no. Takže držte palce. Takže pred palácom je nemocnica. A hospital. Pozrite sa na tie uličky. Na tie domy. Sú také pekné, hej? Podľa mňa. Celkom nádhera. Poďme sa pozrieť sem, dole. Je tu celkom mŕtvo, na to, že je nedeľa. Toto vešajú. Čo sa mi ľúbi tuto v Porte, je to, že aj keď sa prechádzate tým centrom a tými turistickými oblastiami, tak je to celkom také komfortné. Že to nie je jak v Taliansku napríklad, že máte strašne úzke cesty. Akože irónia, že to hovorím a toto je celkom úzké. Ale väčšinu času je to akože je to širšie. No a pozrite sa, oproti je rieka, je to vlastne takisto jak v Lisabone, že mestom preteká rieka. A ideme tým smerom.
posledná zastávka predtým, ako opustíme Porto je, že ideme vyskúšať nejaké portské víno. Čo by bolo Porto bez vína, nie? Takže sme si zakúpili za 12,50 vínovú ochutnávku 4 alebo 5 vín. Troška nám k tomu niečo povedia a potom vlastne ideme na bus späť do Lisabonu. Takže vám ukážem troška tú vináreň, ako to je a potom nafotím tie vína. Takže vínečka máme na stole. Máme tieto vína. Biele. Potom nejaké nebiele, ruby. Niečo, neviem. A tóny. Volá sa to, že tóny. Ideme si dať vínečka s vodičkou a ideme to ochutnať. Za 12,50 ideme na to. Vonia tak jablko. Wow. It's sweet. Je to sladké. It's sweet, no? For me, it tastes like apple. Je to, chutí tak jablko. Wow. A teraz sa hlásia z budúcnosti. Touto vínovou ukážkou a ochutnávkou sa vlastne môj výlet, alebo respektíve nás všetkých, ktorí sme boli v tom porte, výlet skončil. Bol to veľmi pekný výlet, aj keď som si odniesol menšiu chorobu na nasledujúce dni z neho. Bolo to počuť hlavne podľa mňa na mojom hlase v tom druhom videu, že som akože nebol úplne zdravý. Už ma to tak akože, jak sa hovorí, chytalo. Ale bol to veľmi pekný výlet vlastne. Ja som aj veľmi vďačný Kubovi, Ivke a aj vlastne samozrejme Rafe, že sme takto pekne išli niekde spolu. Pre mňa to bol taký prvý výlet mimo Lisabonu, mimo akože tejto malej bubliny, čo tu poznám. Takže dúfam, že ste si toto video, respektíve túto sériu týchto dvoch videí užili. Ospravedlňujem sa, že to druhé video som dal troška neskôr, ako som plánoval. Mám pre vás prichystané ďalšie videá. Jedno z toho bude tiež z takého mesta, ktoré nie je Lisabon. Ale to vám to vám poviem potom najbližšie. A ešte taký malý bonus po tomto mojom monológu. Dám sem troška takú ukážku toho ubytka, kde sme bývali. Vlastne bývali sme v centre Porta za obrovskú dobrú cenu. Vlastne je to mimo sezóny. Cenu sem potom dám do poznámky, lebo si ju nepamätám. Tak to teraz mesiaca dozadu a nechce sa mi povedať nejakú blbú sumu. Ale určite odporúčam Porto navštíviť. Má to letisko priamo, takže netreba chodiť z Lisabonu a môžete priamo ísť do Porta, keby chcete. Ja by som sa tam určite chcel niekedy vrátiť. Problémom je len to, že je to veľmi turistické mesto. Na druhé asi po Lisabone pravdepodobne, ale je to veľmi turistické mesto, čo aj miestni nám hovorili a vlastne celá tá infraštruktúra mesta je fakt robená tak, že oni fakt tých turistov
to očakávajú a vedia, že prídu. Takže určite, ak by ste chceli navštíviť Porto, tak niekedy, ja neviem, január až marec, potom prípadne október až december, lebo fakt potom sa tam veľmi hýbať nedá. Videli ste to aj teraz, že tých ľudí bolo habadej a stačilo, že jeden deň v tomto roku bolo pekné počasie a už sa to tam rozbehlo. Takže veľmi veľký dík patrí každému z vás, čo tie videá pozeráte. Za akúkoľvek spätnú väzbu budem rád a vidíme sa pri ďalšom videu. A teraz ten malý bonus. Čaute.